Dnes pred našimi očami Bea a Tomas uzavrú zväzok manželský. Znášaš to naozaj dobre? Je to fajn chlap. Ale veď si ho neznášal. Zblížili sme sa. A privítame nového rodiča. Až tak nie. Otca. Otca? Otca? Nie! Nie si môj otec! Peter! Peter! Prsteň! Jasné. Sorry. Vy ste autorka? Je to príbeh tých králikov, len som ho spísala. Pozri, oci, to je králik Peter! Ó, hrozne ma štve, že som mediálna hviezda. Je zlomyselný. Čo? Ty si Peter? Záleží na tom, kto sa pýta. Peter, žiadne problémy. Vravím, že mi ide po krku. To predsa hovoril nám všetky. To platilo pre teba, Peter. Konkrétne. Nechcem tu žiadny problém. Problém. Ak im tak vadím... Možno mi bude lepšie bez nich. To snáď nie. Na budúci rok sa pripravte. Čo pozeráš, slušňák? Pôjdeš ma udať? Nie som žiadny slušňák, práve naopak som drsňák. Zmiznite! Na cestu do mesta. Ty sa voláš Králik Peter? Áno. Bol som kamarát tvojho otca. Volám sa Barnabáš. Si zlý, tvrdý králik, ako on. A kde sú králiky? Naspäť v nore. V tichučku teplúčku spia. Ja budem žiť večne! Vráte sa! Rozdeliť. Králik Peter na úteku. Do toho, blázni sa. Viem sa blázniť. Hrozná sranda. Trocha to zrýchlim. Vlastne zrýchlujem až veľmi. Preto dospelí nemajú skúšať to, čo robia deti. Už čoskoro.